Neskoré jarné mrazy sa v posledných rokoch stali pravidlom a je to jav, ktorý našim ovocinárom vyvoláva vrásky na čele. Či sú to komerční ovocinári alebo záhradkári, každoročne sa potýkajú s poškodeniami, ktoré sú vyvolané nízkymi teplotami počas kvitnutia. Aj v roku 2026 sa jar prejavuje opakovanými vpádmi studeného vzduchu, ktoré znamenajú niekoľko nocí s teplotami pod 0 stupňov Celzia, a to aj v období kvitnutia. Prípadne sa môžu vyskytovať až neskôr do mája. Zásada pri určovaní poškodenia mrazom je, predovšetkým sa to týka tých prvých poškodení. Keď sa vyskytne mrazová noc, tak čakáme, nesnažíme sa určovať poškodenie hneď ráno, ako prejde mráz. Na to, aby sa prejavilo mrazové poškodenie, je potrebné nejaký čas. Spravidla tie orgány, ktoré sú poškodené, majú poškodené bunky, a tie bunky poškodené mrazom strácajú pri vyšších teplotách vodu, voda sa odparuje a na rastline sa to prejavuje zhnednutím poškodených pletív. To sa spravidla prejaví až niekedy okolo obeda alebo popoludní, pokiaľ je suché, teplé počasie cez deň. Ráno môže sa nám zdať, že to poškodenie nie je prítomné, ale počkáme niekoľko hodín a potom zisťujeme poškodenie. Ako prakticky sa to dá zistiť? Prvé také vizuálne zhodnotenie je pohľad na stromy, kedy vidíme, že kvetné lupienky, pokiaľ je to v období kvitnutia, sú zhnednuté, poškodené, ale nemusí to vždy znamenať, že poškodený je aj generatívny orgán kvetu, to znamená piestik, ktorý je rozhodujúci pre tvorbu budúcej úrody. Takže ten pohľad taký povrchný, len zvonka, nie je dostatočný, ale musíme si pozrieť, ako to vyzerá vo vnútri kvetu. Ukážeme si, ako detailne postupujeme pri určovaní poškodenia. Citlivosť kvetov stúpa s pokrokom v kvitnutí. Keď sú kvety uzatvorené v púčikoch, znesú silnejší mráz, keď rozkvitajú, postupne sa znižuje odolnosť proti mrazom a najcitlivejšie sú kvety úplne roztvorené, prípadne po odkvitnutí mladé plody. Preto, pokiaľ na konárikoch vidíme kvety v rôznom stupni kvitnutia, tak môžeme pri expozícii mrazom zistiť, že kvety sú rôzne poškodené. Poškodené kvety ľahko identifikujeme, ak otvoríme kvetné obaly, vo vnútri piestik je zhnednutý alebo zčernaný. Ten piestik je v centre kvetu a pokiaľ je zhnednutý, tak vlastne tam sa určite plod nevyvinie. Môžeme si pozrieť ešte niektoré ďalšie kvety a toto, čo si tu pozeráme, aj tu je veľmi zreteľne poškodený piestik. To sú kvety, ktoré sú v štádiu, keď to hodnotíme, odkvitnuté už. A tie absolvovali expozíciu mrazom pred nejakými 10 dňami. Ale keďže na konáriku kvety obvykle nekvitnú naraz a potom v ďalšom období ten mráz nebol niekoľko dní, tak hneď vedľa vidíme kvety, ktoré stále kvitnú a ktoré keď si otvoríme, tak vo vnútri piestik je taký hráškovo-zelený, svieži a to je kvet, ktorý môže priniesť úrodu, pokiaľ ešte nepríde nejaký mráz a mrazová noc. Takže takto postupujeme, pozrieme si niekoľko kvetov v rôznom štádiu kvitnutia a podľa toho zistíme, aká je miera poškodenia. Čerešňa patrí k chulostivým druhom na poškodenie neskorým jarným mrazom, pretože kvitne pomerne skoro. A zároveň ale teda takéto postupné kvitnutie aspoň niekoľko dní rozdiel môže byť, ale rezom na poškodenie mrazom v prípade čerešní spravidla nereagujeme.
Slivkoviny patria tiež k druhom, ktoré bývajú ohrozené neskorými jarnými mrazmi, avšak vzhľadom na to, že sortiment odrôd je pomerne široký, tak môžu sa vyskytovať pomerne veľké rozdiely v poškodeniach. Slivka kvitne nie medzi prvými stromami, ale tiež pomerne skoro. A v tomto prípade, keď sa pozrieme detailnejšie na kvety, nemusíme ich ani otvárať, pretože ten kvet je pekne, má opadnuté kvetné lupienky a vo vnútri čiažky je živozelený piestik, takže to ukazuje, že v tomto prípade aj takmer všetky kvety sú zdravé. Je však vidieť v prípade niektorých kvetov taký pomalší vývin a ten piestik je taký menší. Možno zoberieme tento kvietok a otvoríme ho. Je zdravý, ale je o niečo menší ako ostatné piestiky, z ktorých sa budú vyvíjať plody. Tu naopak máme piestik, ktorý je taký pomerne veľký a je to zo susedného kvetu a sú teda rozdiely v dynamike kvitnutia. Medzi odrodami slivkovín, ako sme si povedali, sú väčšie rozdiely, čo sa týka termínu kvitnutia, a tak niektoré odrody, ktoré majú citlivé štádium kvitnutia práve v období mrazu, môžu byť poškodené. V tomto prípade kvet je poškodený a pomerne skoro po ukončení kvitnutia opadáva. Takým znakom pomocným, ktorým môžeme identifikovať poškodenie, také väčšie poškodenie kvetov, no piestik nám v tomto prípade už vypadol. Teda v tomto prípade vidíme, že na strome je viac poškodených kvietkov a keď sa dotkneme zľahka konárikov, tak tie poškodené kvety opadávajú. Ďalším takým signalizačným znakom, ktorý nám hovorí o tom, že kvety boli totálne poškodené, je, ak prídeme k stromu, je dobré počasie a nepočujeme, že by tam bol bzukot včiel. Včely kvety, ktoré sú poškodené mrazom, už neopelujú, pretože pre ne neposkytujú potrebnú potravu. Takže aj tento znak môžeme, alebo tento indikátor môžeme využiť ako taký pre odhad, že či sú vo veľkej miere alebo v menšej miere poškodené kvety mrazom. Jablone sa považujú tradične za ovocný druh, ktorý nebýva rizikový z hľadiska poškodenia neskorými jarnými mrazmi. Avšak ako nám ukazujú posledné roky, nemusí to byť pravda. Dôvodom pre to tvrdenie je predovšetkým to, že jabloň kvitne neskôr ako mnohé ovocné druhy a tým uniká pôsobeniu neskorých jarných mrazov, ktoré prichádzajú skôr počas jary. V posledných rokoch však vzhľadom na urýchlenie vegetácie, skorší nástup kvitnutia, kvitnutie jabloní sa uskutočňuje v období, keď pravidelne sa vyskytujú neskoré jarné mrazy a tak dochádza aj k poškodeniu kvetov. V skutočnosti tie kvety sú rovnako citlivé v období úplného rozkvitnutia ako v prípade druhov, o ktorých sa tvrdí, že sú často poškodzované, sú citlivé, ba dokonca niekedy sú aj citlivejšie. V prípade jabloní pozorujeme postupné kvitnutie v rámci súkvetia. Ako prvý kvitne tzv. Kráľovský kvet. To je veľmi pekne vidieť. Nachádza sa v centre súkvetia. Má sa za to, a spravidla to tak je, že z tohto kvetu sa vyvíja najkrajší, najväčší plod a preto ovocinári si veľmi cenia práve tieto kvety. Sú to však kvety, ktoré kvitnú najskôr a tým vlastne dochádza k ich poškodeniu, pretože ich môže práve neskorý jarný mráz zasiahnuť, kým ostatné kvety sú ešte v púčikoch. A tak sa to stalo aj v prípade niektorých kvietkov na tomto strome. Poškodenie vidíme tu v tomto prípade, ten centrálny kvet zrejme bol poškodený ešte predtým a opadáva v tomto období, ale tu v tomto prípade ten centrálny kvet už tiež ešte kvitne súkvetie, ale centrálny kvet už samovolne opadáva, ale aj vedľajšie
kvietky sú poškodené. Poškodenie vidíme veľmi jednoducho aj bez otvorenia vnútorných častí kvetu, zhnednuté tyčinky, ale pokiaľ by sme rozdelili ten kvietok, tak vo vnútri zbadáme, že to hnednutie pokračuje dovnútra. Aj piestik, ktorý je ukrytý vo vnútri kalicha, je zhnednutý a ten plod vlastne už sa nevytvorí. Často však dochádza len k povrchovému poškodeniu, keď sú slabšie mrazy. Predovšetkým, ak sú tzv. Advekčné mrazy z prúdenia studeného vzduchu, že kvetný obal je poškodený z jednej strany a potom vyvíjajú sa plody, pretože piestik môže zostať, keďže je ukrytý vo vnútri v čiaške, je zdravý, ale poškodené sú povrchové časti kvetného obalu, ktorý je súčasťou plodu jablone, a tak sa vlastne na tej pokožke vytvárajú ako dôsledok poškodenia hrzovité škvrny a prípadne aj deformácie plodu, ak plod sa vyvíja, ale predsa len bol hlbšie poškodený, a to znehodnocuje zradové predovšetkým vlastnosti plodu. Veľmi výrazne poškodený centrálny kvet súkvetia je v tomto prípade zhnednuté tyčinky, ale už opadáva ten kvet. Keďže bolo v dôsledku takých nižších teplôt dlhšie obdobie kvitnutia, tak je rozdiel medzi termínom kvitnutia jednotlivých kvetov v súkvetí, a tie kvety, ktoré sú vonkajšie a neskôr kvitnú, tak tie sú viditeľne zdravé. Môžeme si skontrolovať ale aj v tomto prípade vnútro, lebo niekedy ten obal je zdravý, ale vo vnútri vidíme poškodenie, ale v tomto prípade je vnútro kvetu sviežo zelené, a tak z takého kvetu by sa mohol vyvinúť plod po opelení. Stĺpovité a zakrpatené rastové formy jabloní sú charakteristické nasadzovaním veľkého množstva kvetov. Aj v prípade tohto stromu sú konáriky doslova obalené kvetmi, a vidieť poškodenia kvetných lupienkov, znednuté kvetné lupienky, ale pokiaľ by sme sa pozreli dovnútra kvetov, tak veľa z tých kvetov je zdravých, predovšetkým tie, ktoré neskôr kvitnú. Je to vnútro také sviežo zelené, ale vedľa hneď máme kvietok, ktorý zrejme kvitol o niečo skôr, a ten je poškodený vo vnútri piestik. Včely však tento strom bohato navštevujú, takže je zrejmé, že je tu veľká časť kvetov nepoškodených, a tak strom môže priniesť úrodu, ak k poškodeniu nedôjde ešte v neskoršom období. Hruška síce nepatrí medzi najskôr kvitnúce ovocné dreviny, avšak pri priebehu počasia, akého svedkami sme v posledných rokoch, býva poškodzovaná neskorými jarnými mrazmi tiež. Poškodenia sú veľmi zreteľné. V prípade tohto stromu vidieť vo vnútri kvetu zčernané vnútorné orgány kvetu. To je teda piestik, ktorý je v strede. Vidíme úplne zčernanie. Hoci kvetné lupienky sú nepoškodené a mohlo by nám to indikovať, že kvet je zdravý, opak je pravdou, a vnútro prakticky všetkých kvetov, ktoré tu sú, je poškodené, takže z týchto kvetov nemožno očakávať, až na výnimky, tu máme zdravý kvet, nemožno očakávať úrodu. Výhodou hrušiek je, že po takomto poškodení mnohé odrody sú schopné vytvoriť ešte jednu vlnu kvitnutia, a to býva zhruba 3-4 týždne po hlavnom kvitnutí, a z tejto vlny sa vytvárajú partenokarpické plody, ktoré nemajú semená. Niektoré odrody sú tým veľmi typické. Spravidla sú to také útvary, ktoré vyrastajú spod poškodených súkvetí, veľmi také subtilné, menšie kvety, ale takisto schopné vytvoriť plody. Takže v prípade poškodenia môžeme sa predsa len dočkať nejakej úrody, hoci tá úroda môže byť menšia, a plody sú tvarovo mierne odlišné, sú také pretiahnuté, niekedy až valcovité, a to práve preto, že neobsahujú semená. Rezom na mrazové poškodenie kvetov v prípade hrušky teda nemusíme reagovať, a strom je schopný kompenzovať aspoň časť poškodených kvetov
vytvorením následného kvitnutia a parterokarpických plodov.